Čaute ľudia, moje meno Viktor a vítam vás pri ďalšom videu a dneska si budeme robiť fašangové šišky plnené vanilkovým krémom alebo pudingom. No a keďže som robil ešte aj iné typy šišiek, tak tuto máme úplne klasické šišky a potom ešte donaty. Ako prvé tu mám 200 ml mlieka, ktoré je veľmi teplé, kvôli tomu, lebo do neho dám roztopiť 2 polievkové lyžičky masla. Ďalej pridám 1 polievkovú lyžičku cukru. A teraz pridám polovičku živého droždia. Droždie si treba podrviť takto medzi prstami. A všetko zamiešam dokopy. Maslo nechám roztopiť, droždie nechám podkysnúť. No a teraz si do misy, v ktorej cesto budem miešať, pridám 400 g hladkej múky. 2 polievkové lyžičky vanilkového cukru. Žltky z 2 vajec. Ďalej pridám trošku rumu, kvôli tomu, aby potom šišky nenasávali až tak veľa oleja. Neviem, či to je pravda, ale hovorí sa to. Približne 1 polievkovú lyžičku. No a teraz pridám mlieko s droždím a s maslom do misy. Pridám štipku soli na zvýraznenie chuti a všetko zamiešam. Cesto po zamiesení by malo vyzerať približne takto. Cesto z vrchu trošku posypem a prikryjem utierkou. No a teraz nechám približne hodinu kysnúť. Ďalej si pripravíme zo zlatého klasu veľmi hustý puding, ktorý potom budeme naplňať do tých šišiek. No ale ako prvé, aby sme ten puding kam mali dať, tak si pripravíme hneď sáčok, do ktorého si ten puding budeme dávať. Ja to mám takto sáčok, ktorý je štvorcový a jednu stranu, buď ľavú pravú, ešte takto zrežem. Ďalej budete potrebovať takúto koncovku, ktorú vlastne dám úplne až sem na koniec. Koniec zagomičkujem, aby mi neutekala potom náplň. A sakel dám tak dovnútra, do tejto nádoby, aby sa mi potom ľahšie naplňal tým krémom. Teraz ideme pripraviť puding. Do odmerky si dám 200 ml mlieka. Týchto 200 ml mlieka dám do hrnčeka a mlieko začnem pomaličky zohrievať. Ďalej tu mám ďalších 200 ml šľahačky, ktoré si dám tiež do nádoby. A ku smotane si vysypem jeden takýto zlatý klas. Poriadne rozmiešam. Do hrnčeka, v ktorom mám mlieko, pridám 2 lyžičky vanilkového cukru a ešte približne 1 lyžičku takéhoto vanilkového extraktu. No a ako poslednú vec pridám do mlieka ešte trochu rumu. Keď mlieko už skoro vrie, tak pridám smotanu so zlatým klasom. Keď mám takto zhusnutý puding, tak si ho dám do sáčku. Do sáčku dám všetok vzduch von a koniec zagumičkujem. No a teraz dám puding stuhnúť do chladničky. Vezmem si pánvicu, tu si dám na horák a do pánvice dám približne 3 až 4 cm oleja. Na dosku si nasypem trošku hladkej múky. No a tu už mám vykysnuté cesto poriadne, ktoré vylejem na dosku. A cesto vyvalkám. Zoberiem si pohár, aby som mal také väčšie vykrajovatko a budem vykrajovať z toho cesta jednotlivé šišky. Vidíte, cesto je vyvalkané približne takto na centimeter a tuto si ešte nechám na bok trošku vykysnúť. Takto vykrojené šišky trošku ešte podkysnú, no a teraz už ich môžem dávať do oleja, ktorý nesmie byť úplne horúci,
kvôli tomu, lebo tie šišky, aby sa dobre urobili aj vnútra. No a keď už takto hnedé, tak ich môžem pomaličky otáčať. Šišky mám vypražené, trochu vychladnuté, no a teraz už ten krém mám tiež skladničky vychladnutý, stuhnutý. Najprv prepichnem šišku takto, urobím v nej trošku miesto na krém, no a teraz môžem naplniť šišku krémom. No a takto budem pokračovať s každou jednou. Šišky mám naplnené perfektne takto v miske, no a ešte jednu aj ochutnám. Vidíte, úplne krásne ten krém je vnútri. Tie šišky sú úplne mekučké, nie sú absolútne suché. No a ak sa vám toto video páčilo, tak určite dajte like, comment, odber, pozrite si môj Instagram, kamera na Instagram. Uvidíme sa na budúce a čaute.